Aromaterapeutické kúpele patria od dávna medzi najobľúbenejšie aromaterapeutické procedúry. Ukážeme ti, ako si správne takýto kúpel pripraviť. Základom aroma kúpela sú esenciálne oleje. Výberom esenciálneho oleja si zároveň vyberáš účinok svojho aroma kúpela. Môžeš si zvoliť jednodruhové esenciálne oleje, napríklad pomaranč, alebo hotové zmesi esenciálnych olejov, napríklad afrodiziakálne, relaxačné alebo energizujúce zmesi, podľa toho, o aký druh aroma kúpela máš záujem. Esenciálne oleje nikdy nekvapkaj priamo do vody. Sú vo vode nerozpustné a mohli by poškodiť pokožku alebo sliznice. Je nutné ich vopred rozriediť, napríklad v kúpelovej soli. My tu máme na tento účel pripravenú himalajskú ružovú jemnú soľ. Do kúpela môžeš pridať aj sušené kvety alebo bylinky. Tie uvoľnia do vody rôzne účinné látky a spríjemnia a obohatia tvoj relaxačný zážitok. My tu máme pripravené sušené kvety ruží. Do kúpelovej soli kvapni 6 až 10 kvapiek vybraných esenciálnych olejov. Pamätaj, že menej je niekedy viac. My sme zvolili zmes esenciálnych olejov Zmyselnosť, ktorá má relaxačné aj afrodiziakálne účinky. Himalajská soľ je bohatá na prírodné látky a minerály a v kúpeli slúži nielen ako nosič esenciálnych olejov, aby sa oleje nedostali do priameho kontaktu s pokožkou, ale zároveň pokožku dôkladne čistí, detoxikuje, zmierňuje kožné problémy, takže solné kúpele sú naozaj veľmi zdravé. Oleje v soli dôkladne rozmiešaj. Do vane začni napúšťať horúcu vodu a pridaj do nej sušené kvety, aby sa vo vode poriadne vyluhovali. Neskôr môžeš vodu ochladiť na teplotu asi 36 až 40 stupňov Celzia, pričom pre deti, seniorov a tehotné ženy je odporúčaná teplota nižšia, do 38 stupňov. Na záver pridaj soľ s esenciálnymi olejmi a vodu premiešaj. Tvoj kúpel je pripravený. Stačí už len stlmiť svetlá, zapáliť sviečky, prípadne pustiť tichú relaxačnú hudbu a môžeš sa ponoriť do voňavého kúpela. Želáme ti krásny, voňavý zážitok.